Je Boh živý alebo mŕtvy? To bude témou dnešnej diskusie. Sme radi, že ste s nami. Vítajte. O tom, či je Boh živý alebo mŕtvy, sa budem rozprávať s mojím dnešným hosťom, s pastorom Ľubošom Bukovinským. Ľuboš, vítaj. Ďakujem za pozvanie. Tak, hneď na úvod ideme na to. Je Boh živý alebo je mŕtvy? Za mňa je určite živý, keďže mám s tým aj osobnú skúsenosť. A Ježiš Kristus bol vzkriesený z mŕtvych, vstal a žije, sa to aj prejavuje. A jedna taká zaujímavá myšlienka je, že keby Ježiš neodišiel do neba, stále by bol medzi nami, pretože je živý. Určite je živý Boh. Na základe čoho vychádzaš z toho, že je živý? Tak určite každý kresťan, ktorý je znovu zrodený, vychádza z toho, že má osobnú skúsenosť s tým, že Boh je živý, že zasiahol do jeho života nejakým spôsobom, tak aj do môjho života, aj do mnohých iných životov zasahuje. Takže dá sa spoznať, dá sa s ním stretnúť, dá sa počuť jeho hlas. A existuje nejaká argumentácia alebo reálne niečo niekde napísané, naráža na Bibliu, že Boh je reálne živý? Vychádzame z Biblie, Biblia je tak dôveryhodný zdroj, že to vie povedať? Za mňa určite áno. Je Biblia dôveryhodný zdroj, pretože Bibliu napísali ľudia, ktorí tiež sa stretli s Bohom. A je to inšpirované slovo vlastne samotným Bohom. A samotný Boh a to, že je živý, sa dá aj vycítiť z toho, že je za tým určitý rukopis. A teda Boh má svoj hlas. A častokrát, keď niekto príde za mnou, alebo mi niečo povie, niečo sa ma opýta, že pastor, sníval sa mi sen, alebo počul som toto, tamto, tak dá sa vlastne vycítiť ten jeho hlas. A keď čítame Bibliu, tak je za tým ten hlas, to autorstvo. Každý človek, aj napríklad nejaký tvorca má, nejaký spisovateľ má svoj štýl, maliar má svoj štýl, každý má niečo, dá sa to rozpoznať. A tak aj Boh sa dá rozpoznať týmto spôsobom. Predsa ho nikto nikdy nevidel, ako v neho niekto môže veriť. Niekto si môže povedať, keď uvidím, tak uverím. Mnoho ľudí je z toho, by som povedal, tak trošku zmetených práve kvôli tomu, lebo človek je telo, duša a duch. A častokrát ľudia chcú počuť Boha telom. Ale Boh je duch a prehovára k nášmu duchu. To znamená, že dá sa počuť inak, ako sme zvyknutí, keď komunikujeme sami medzi sebou duševne alebo telesne. A keď sa človek obráti, tak ako aj ja vo svojom živote, tak ja som tiež častokrát, keď som volal na Boha, modlil som sa, plakal som, nepočul som nejakú odozvu, myslel som si, že Boh ku mne prehovorí, príde nejaký anjel, uvidím nejaké svetlo a nedialo sa to. Ale raz, keď som prišiel domov a som sa pomodlil a vtedy som cítil Božiu prítomnosť a na druhý deň ráno, ako som vstal, bol som slobodný od drog, bol som slobodný od všetkých závislostí, ktoré som roky mal. A vtedy začal Boh ku mne prehovárať, vtedy som prvýkrát počul jeho hlas. A bolo to inak, ako som ja očakával. Teda preto ľudia niekedy majú pocit, že Boh nie je, ale on je, on rozpráva, ale iným spôsobom, ako my sme zvyknutí medzi sebou komunikovať. Napríklad akým spôsobom? Lebo niekto stále môže povedať, že veriť v niečo, čo nevidím, je troška také scestné. Ja často prirovnávam Boží hlas k tomu, že zrazu má človek v sebe nejakú informáciu. Boh vie v priebehu sekundy, dvoch povedať niekoľko strán, alebo vie dať v priebehu krátkej chvíle inšpiráciu na celú knihu. Teda Boh, keď prehovára, buď prehovorí nejakým hlasom, ktorý počujeme v sebe, alebo zrazu máme v sebe nejakú informáciu, ktorú zrazu vieme. Napríklad veľmi, ak môžem povedať také svedectvo, jeden brat, stalo sa mu, že jeho syn sa nevrátil zo školy ako každý deň a zrazu mal o neho obavy a strach. A sadol na bicykel a hľadal ho po celom meste, nevedel ho nájsť a tak volal na Boha a Boh mu zrazu ukázal v jednom momente, ako je oblečený a kde je. A teraz, keď sa ten syn vrátil domov, tak mu povedal, že kde si bol? A on povedal, ja som bol tam a tam. On povedal, nie, ty klameš, lebo ja som ťa videl tam a tam a mal si oblečené to a to. A keď to ten syn počul, úplne sa rozplakal a robil pokánie z toho, že klamal otcovi. Teda Boh vie prihovoriť aj skrze víziu, aj slovom. Boh vie rôznymi spôsobmi komunikovať, aj skrze sen. To hovoríme možno o prípade, keď človek verí v Boha, ale dá sa vidieť aj niekto, kto je neveriaci a totálny ateista, že vie vidieť Boha, alebo ako takýto človek môže vidieť, že Boh existuje? Ja si myslím, aj čo Biblia hovorí, je, že Boh je blízky práve hriešnikom a je blízky tým, ktorí ho hľadajú, alebo by som povedal, že tí, ktorí sú v takom stave pokánia.
Teda Boh očakáva, že človek za ním príde v takej prosbe, možno niekedy v ťažkej situácii, ale nemusí to byť ťažká situácia. Môže hľadať proste s tým, že túži po Bohu. A Boh odpoveda každému, kto hľadá. Lebo je napísané v Božom slove, kto hľadá, ten nájde, klopťa bude vám otvorené a Boh nie je klamár. A mnoho ľudí si myslí, že ja som výnimka. Ku mne Boh neprehovorí. Ale práve ten pocit, že ja som výnimka, je tá pýcha. A to treba odstrániť preč a vtedy Boh začne prehovárať. Lebo my musíme pochopiť to, že Boh častokrát v Biblii píše, že každý to hľadá. Alebo všetci, ktorí prídu. Teda Boh není vybračom osôb. Ale každý, kto príde za ním, tak jednoducho Boh sa potvrdí. A ja ešte poviem k tomu to, že nevidel som človeka, ktorý by naozaj hľadal Boha úprimne, že by mu Boh neodpovedal. Teda ak je aj človek neveriaci a hľada Boha a nehľada ho len skrze nejakú masku alebo klamstvo, ale naozaj úprimne so srdcom príde pred neho, Boh sa mu dá poznať. To si povedal zaujímavo, že ak niekto hľadá, ale je veľa ľudí, ktorí ani nehľadá, lebo pre nich je to vybavené, že Boh proste nie je. Áno. A neexistuje. Áno. Tak na čo budem hľadať, keď som o tom presvedčený? A to je v podstate, keď tak rozmýšľame, tiež silná viera v to, že Boh neexistuje. Dá sa povedať, že aj taký človek verí. Áno, verí, ale v niečo iné, čož ja osobne, mne to príde zase veľmi nerozumné nehľadať Boha. A ja si myslím, že tá túžba po Bohu môže byť už od raného detstva v človeku. A ja si myslím aj to, že človek, keď sa dostane na nejaký okraj nejakej situácie, alebo ak leží už aj na smrteľnej posteli, ťažko je tam byť ateistom. Zase druhý argument je, že viera v Boha je pre takých slabých ľudí, pre takých ľudí, ktorí neveria v sami seba, potrebujú nejakú pomoc, potrebujú veriť v niečo, lebo sú takí nedocenení sami v sebe. Takýto argument ľudia majú. Tak niekto môže hľadať Boha práve kvôli tomu, že nie je schopný žiť ten život tak ako ostatní, keď vidie okolo seba. Ale nemyslím si, že to je prejav slabosti, skôr si myslím, že to je prejav sily. Pretože veriť v Boha znamená čeliť rôznemu odporu, veriť v Boha znamená čeliť možno aj niekedy posmechu iných ľudí. Takže podľa mňa, môjho názoru, veriaci ľudia sú častokrát silnejší ako neveriaci ľudia, pretože nejdú s tým prúdom, idú častokrát proti prúdu. Teraz sa zase pozrieme na takú vec, že koľko je zlá vo svete. A ak je Boh živý, ako je možné, že sa na to pozerá a dovolí rôzne nešťastia, rôzne katastrofy. Myslím si, že nikdy nebolo Božím plánom proste to škodiť človeku. Vieme dobre aj z Biblie, že Boh stvoril peklo práve pre satana a nie pre ľudí. A takisto to všetko zlé, ktoré vypôsobilo, je skrze to, že človek zlyhal a urobil ten hriech a zanechal tú autoritu práve pre diabla. Biblia nás informuje o tom, že tento svet patrí diablovi, teda on tu vládne, ale príde čas, keď Boh sa vráti a vezme si to späť. A vtedy všetky tie veci pominú. Ale do toho času Boh dáva milosť a tá milosť je spojená práve s tým, že sa dejú tieto veci. Že človek stratil tú autoritu nad svetom a práve Ježiš Kristus prišiel, aby nám navrátil to, čo nám Satan zobral. Sú naozaj vo svete veľmi veľa aj neprávostí a veľmi veľa takých zlých a možno smutných udalostí, ktoré sa dejú. Takže moja otázka stále smeruje na to, že prečo Boh nezasiahne a v určitej fáze nepovie dosť a ja nechcem, aby sa to stalo alebo skončilo zle. Ale on zasiahne. To je práve to, že on raz zasiahne, ale už keď zasiahne, tak to bude pre veľa ľudí proste taký zlý deň. A práve to, že nezasahuje, je tam milosť, že necháva človeka alebo čaká, že mnoho ľudí sa obráti k nemu a že je to taký čas milosti, kedy on hľadá alebo volá na ľudí, aby prišli k nemu. A chce, aby čo najviac ľudí bolo spasených. Preto nezasahuje zatiaľ. Hej. Ale Biblia nás informuje a mnoho proste hovorí, že on zasiahne. Teda on príde a sa vráti. A ak môžeme ešte povedať, nedávno sme mali také stretnutie, mali sme skupinku a rozprával som o tom, ako ľudia, napríklad aj ja, keď mám nejakého zamestnanca alebo niekoho, komu vyplácam mzdu, tak dávam si pozor na to, aby som sa choval čestne a dodržal slovo, ktoré poviem. A v tom momente, ako som o tom rozprával, tak mi prišlo na myseľ, práve verím, že od Svätého Ducha, že keď ty dodržiavaš a snažíš sa dodržať slovo, ktoré si povedal, o čo viac Boh
dodrží, keď niečo povedal. A to, že sa vráti, on povedal, takže sa vráti a urobí poriadok a do toho času je dobré ho hľadať a využiť tú milosť. A nie kritizovať, že Boh nezasiahne. On chce zasiahnuť. A každý tomu otvorí dvere, pretože on nie je násilník, každý tomu otvorí srdce, on zasahuje do toho života. On chce zasiahnuť. Na základe toho, čo rozprávaš, tak vyplýva z toho jasne, že Boh je živý. Keby bol Boh mŕtvý, ako by to vyzeralo? Čo by sa dialo, alebo ako by fungoval svet, keby bol Boh mŕtvý? Myslím si, že keby bol Boh mŕtvý, aby neexistoval, tak by sme ani my neexistovali. Ani tento svet by neexistoval. Dokonca si myslím, že keby Boh mal nejakú chybu, tak všetko sa rozpadne. Keby Boh nebol dokonalý a nemal by dokonalú lásku, dokonalý proste či stav duše alebo tela, že by to nevedelo fungovať ďalej. Teda myslím si, že keby Boh bol mŕtvý, ani my tu nie sme. Ja častokrát sa povzbudím napríklad tým, že vidím sám seba ako telo. Ja som vyštudovaný dizajner. To znamená, že ja keď vidím človeka, ja som 100% presvedčený, že to nemohlo vzniknúť len tak. Že to je dokonalá proste nejaké stvorenie. Niekto to nainžinieroval, niekto to stvoril. A tým niekto je Boh. Tak to je možno také tvrdenie, ktoré je možno subjektívne. Ako vieme povedať, že Boh všetko stvoril? Ako sa to dá v podstate takto nejako tvrdiť? Takisto ja ako tvorca, alebo že mám tie školy ako hľadom tej tvorby, tak takisto sa to dá vidieť v tom rukopise. Že človek vidí tú prírodu, vidí tie veci a dá sa to vypozorovať. Dokonca aj v Biblii sa píše, že máme tu možnosť vypozorovať zo stvorenia jeho existenciu. Vieme to vypozorovať. A nie som to len ja. Sú to aj iní vedci, fyzici, ktorí žili pred nami, ktorí takisto pozorovali a priniesli mnoho takých poznatkov pre ľudí a takisto vypozorovali, že musí byť za tým niekto. Ale takisto bolo veľmi veľa vedcov alebo filozofov, ktorí prehlásili, že Boh je mŕtvý. Nietzsche napríklad. Otázka z niečo povedal, keď bol na konci, lebo nemám úplný prehľad, ale viem, že niektorí, ktorí tvrdili celý život, že Boh nie je, tak na konci zmenili názor. A to už sa už nehovorí. Takže vravím, že ťažké je byť na smrteľnej posteli ateistom, pretože človek je pominuteľný a vždy musíme pamätať na to, že jednoducho môžeme raz odísť a čo je za tým, je dobre byť radšej pripravený, si myslím. A je to aj také smutné, možno keď si niekto povie, že teraz smrť a je koniec, hej, že nič nenasvedčuje tomu. Aj to zase poviem, že je istý druh viery, že verím, že po smrti nič není. Ak by po smrti nič nebolo, tak tí ľudia, ktorí tvrdia, že po smrti nič nie je a zároveň sa hnevajú, že kde je tu spravodlivosť, prečo Boh nekoná, tak práve si myslím, že by to bolo veľmi nespravodlivé, ak by zlí ľudia, ktorí napáchali mnoho zla, zomreli a nič by nebolo. Takže práve ak veríme tú spravodlivosť a očakávame na Boha, tak veríme aj v to, že Bohu nikto neujde. Že Boh bude spravodlivý. A jednoducho sa postaví ku každému človeku a bude súdiť jeho život. Ale dá sa z toho vynsť, spod toho súdu, práve vierou skrze Ježiša Krista. Čiže v podstate si povedal tú myšlienku, že keby neexistoval Boh, tak je jedno, či žiješ dobre, či žiješ zle, presne. Či robíš veľa dobrých vecí alebo zlých vecí, aj tak na tom nezáleží. Presne. V tom prípade by to stratilo zmysel. A všetci môžeme robiť zle, zabíjať, vraždiť, kradnúť a nič sa nám nestane. Ale ľudia, ja si myslím a verím tomu, že podvedome cítia, že nemôžu to robiť. Niekto to do nich ale musel zapísať. Pomôž nám dostať dobrú správu k ľuďom, ktorí to potrebujú. Daj odber, like, zdieľaj a staň sa našim partnerom v tejto misii. Ak nás chceš podporiť aj finančne, môžeš tak urobiť na stránke 20minutovka.sk. Viera je z počutia. Pomôž nám, aby pravdu Božieho slova počulo čo najviac ľudí. Pokračujeme ďalej. Ak je Boh živý, čo robí? Ako sa prejavuje? Ako ho vieme vidieť, vnímať, cítiť? Vieme ho počuť. A ako som aj povedal, vieme ho vidieť vnútri, vieme ho počuť a prejavuje sa tak, že človek na ňo zavolá. Lebo keď je niekto živý, vie rozprávať, vidí, cíti a chce niečo urobiť. Ako aj my. Chceme niečo robiť, vykonávať nejakú činnosť. Tak aj Boh to chce robiť. A jeho hlavnou činnosťou je zachrániť čo najviac ľudí. Preto poslal svojho syna, aby každý, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Ako si ty zažil vo svojom živote, že Boh je živý? Ja som
zažil to tak, že ja som bol dlhé roky na drogách. Môj život mi utekal pomedzi prsty a videl som napríklad kamarátov, že žili život, mali auta, ženili sa, mali domy a ja som stále nemal ako keby nič. A nie, že by ma to nejak ako trápilo, ale na jednej strane aj trápilo. Ale časom to, čo bolo niekedy zábava, sa stalo príťažou a poviazaním. A veľakrát som sa modlil, nič sa nedialo. Ale jedného večera som už bol tak zlomený človek, že som prišiel domov, zhasol som svetlo, kľakol som si na kolena a povedal som, Ježiš, keď neprídeš teraz, tak ja si zomriem, ja to už nedám. A v tej chvíli, ak som prišiel k nemu a som sa pomodlil túto modlitbu, zrazu sa zmenila atmosféra v mojej izbe. A tí, ktorí sú na drogách, vedia, že keď človek bere drogy, vie byť okolo neho veľmi temná atmosféra. Veľmi zlé síly sa vedia zhromaždiť. Človek počuje kroky, má také rôzne stihomany alebo zážitky aj s nadprirodzenom. A v tej chvíli, keď sa to stalo, zmenila sa atmosféra v mojej izbe. Ja som nevidel svetlo, nevidel som nič, nepočul som, nemal som nejaké také očividné nejaké dôkazy. A ja som to prehodnotil ja som to pripísal k drogám, že už som úplne mimo, tak som šiel spať, že radšej ráno už keď budem normálnejší, že uvidím, čo bude. A na moje veľké prekvapenie, keď som ráno vstal, bol som slobodný. A vtedy začal Boh ku mne hovoriť a povedal mi 3 veci. Ak chceš prežiť, musíš ísť medzi moje deti. Musíš ísť do cirkvi. Keď prídeš do cirkvi, povieš, že už nepatríš diablovi, ale od tohto dňa som ja tvoj Pán a kráľ, Ježiš. A pôjdeš tam a tam do tejto cirkvi. A presne ma poslal. A ja som nevedel sa dočkať, keď bude bohoslužba. A keď som prišiel tam, tak som sa postavil a vyznal som Ježiša pred všetkými ľuďmi. Lebo je napísané, že kto mňa vyzná, toho i ja vyznám pred svojím otcom. Je to len tak, že pár vyvolených si Boh vyberie, aby ho spoznali, alebo Boh je tu pre každého? Práve aj s tým mám veľkú skúsenosť, pretože ja keď som takto hľadal Boha, veľmi často som na neho hneval. A tvrdil som, aj keď som stretol nejakých ľudí a rozprávali im evanjelium, tak som vravel, že ja som výnimka. Ale práve ten názor, že ja som výnimka, je tá pýcha. To treba dať preč. Teda Boh není vybračom osôb. Je napísané, že každý, kto príde k nemu, každý, kto hľadá, každý, kto klope, tomu bude otvorené. Teda Boh není vybračom osôb a práve on hľadá, aby čo najviac ľudí prišlo k nemu. Čiže ty si myslíš, že taký hlavný dôvod, prečo ľudia možno nepoznajú Boha, alebo prečo sa nejako neveria v neho, je pýcha? Áno. Že pýcha zabraňuje poznanie Boha? Ja si myslím, že je to práve tá pýcha. Prečo? Myslia si, že nepotrebujú Boha. Že zvládnu to sami. A možno toho nepotrebujú a zvládnu. Zvládnu, ale čo zvládnu? Hej? Lebo môže zvládnuť prácu, môže zvládnuť rodinu, nejakým spôsobom môže zarobiť peniaze, ale zvládne smrť. Vie poraziť smrť, vie zvládnuť veci, ktoré sú nad. Človek môže byť veľký silák, ale smrť nevie poraziť, lebo každý raz zomrie. A práve v tom je sila Boha, že on porazil smrť. Teda každý, kto verí v neho, nezahynie, ale má večný život. A to je dôležité. Dajme tomu, že stačí, keď teraz porozumieme na základe tejto diskusie, že Boh je živý. Dobre, tak teraz niekto nás pozerá a povie si, super, asi ma presvedčili, alebo asi si myslím, že dáva zmysel, že Boh je živý. To stačí? Ja si myslím, že nestačí, pretože žiť s Bohom je životný štýl. Je to odovzdanie sa. Nielen Boh chce, aby sme sa odovzdali jemu. On to chce preto, lebo on sa už odovzdal nám. On sa rozhodol žiť pre nás. A on očakáva, že budeme žiť pre neho. Chce mať s nami vzťah. Boh túži mať vzťah s človekom. Boh túži, aby to, čo stratil, tá hradba, ktorá vznikla skrze hriech, aj bola zbúraná. A Boh túži, aby sme sa dostali k nemu. Pretože on pripravil miesto. Ježiš povedal, idem vám prichystať príbytky. U môjho otca je mnoho príbytkov. Príďte tam. Hej, teda Ježiš nestačí len mať tú vedomosť. Pretože Ježiš častokrát aj v Biblii vidíme, že keď za ním niektorí prišli a povedali, neznám vás, choďte odo mňa. Teda Boh nepozná každého človeka. Ja viem, že to znie teraz možno trošku zvláštne, ale on má informácie o mnohých, on vie všetko, ale je tam určitá taká možnosť, že otvoriť mu srdce a spoznať sa s ním na takej intimnej úrovni. A Ježiš práve očakáva to, lebo je napísané, že ja stojím pri dverách a klopem.
Tak to by otvoril a vôjdem dnu. Teda tak ako muž a žena sa vedia spoznať len informáciami, vedia mať aj spolu ten intimný vzťah a potom túži Boh s človekom. Aby sme s ním spolu nažívali, aby sme sa s ním stali jedno. Čiže ako keby nestačilo len vedieť, že Boh je, že som presvedčený o tom, že Boh je, ale Boh chce, aby sme s ním mali vzťah. Keďže živá bytosť, tak živí ľudia medzi sebou musia komunikovať, musia mať vzťah, tak takisto aj Boh teda očakáva a chce mať s nami vzťah. Áno, no je to, za mňa to je smiešne, lebo v normálnom živote nestačí vedieť, že existujú peniaze. Človek ich chce mať. Hej. To, že ja viem, že sú peniaze, to mi nič nekúpi. A takisto je to aj s Bohom. Pokiaľ ja viem, že Boh je, ale nehľadám ho, nie som s ním. Nemám ten večný život, ako je napísané v Božom slove, že každý, kto sa narodí znova, hej, vôjde do nebeského kráľstva. Nestačí o tom vedieť. Treba to urobiť. Treba tam byť. Treba sa tam dostať. Vedieť o tom, že niekde niečo je a nebyť tam, neviem, za mňa to nedáva zmysel. Niekto môže povedať, že verím, že je Boh, verím, že je živý, ale nejako necítim ho, neprejavuje sa na mojom živote a neviem, ako to posunúť ten môj vzťah ďalej. Ja si myslím, že každý, kto ho hľadá úprimne, to pocíti skôr či neskôr. A ja keď som sa obrátil tiež asi rok, som nemal takéto nejaké pocity alebo niečo, išiel som vo viere. Ale časom proste Boh otvorí každému, kto hľadá, tak nájde, keď po niečom túži, keď človek túži počuť Boží hlas, tak jednoducho Boh začne k nemu prehovárať. Ja som pastor a mnoho rokov, neslúžim nejak veľmi veľa rokov, ale za tie roky, čo slúžim, som nevidel človeka, ktorý by hľadal Boha a nezískal by odpoveď. Každý to vie mať, každý to vie získať. Niektorí sa nechajú odradiť tým prvotným, ale jednoducho Boh sa skrýva, je to tak. A my musíme ho hľadať. Aký je podľa teba hlavný argument, ktorý by si povedal niekomu, že Boh je mŕtvý, že Boh neexistuje? Čo by si ako prvé možno povedal? Čo by som povedal takému človeku, ktorý si myslí, že Boh je mŕtvý? Asi by som mu povedal osobné svedectvo, pretože napísané je aj to v Biblii, že oni budú víťaziť skrze krv baránka a silou svojho svedectva. To znamená, že povedať osobné svedectvo a skúsenosť. Niekto môže povedať, že to je subjektívne, hej. Že to len, alebo mnohí mi rozprávali, že to si vymyslel, alebo to som tak chcel. Lenže ja viem, že nie. Takže asi by som mu povedal svedectvo a nasmeroval by som medzi ľudí do cirkvi, lebo tam má každý svedectvo. Keď človek príde do cirkvi medzi ľudí, ktorí sa stretli s Bohom, každý jeden mu vie povedať svedectvo, ako sa stretol s Bohom. A takisto aj Boh poslal nás svedčiť o ňom. Takže my máme rozprávať o ňom, že je živý a ho rozprávať to aj svedectvom. A ďalší taký argument je možno modlitba. Že nech skúsi sa pomodliť. Nech skúsi Boha. A keď ho skúsi, ja verím, že mu odpovie. Ak úprimne ide, tak mu Boh odpovie. Jedna z vecí, ktoré keď som prišiel k Bohu a som sa chcel obrátiť, ja som uveril v to, že ma Boh počuje. A keď človek príde pred Boha s tým, že on ho počuje, on aj bude odpovedať. On odpovie stále. Takže nech to skúsi a uvidí, že Boh je živý. To, že Boh je živý, tak to nie je asi tak, že niekedy sa ma dotkol, niekedy som mal s ním vzťah a teraz dlho čakám, nič sa nedeje, ale sa prejavuje možno denodenne, možno v každej oblasti nášho života. Áno, je to tak. Boh sa nielenže raz pri znovu zrodení prejaví, ale on cez nami kráča tým životom. A napríklad ja ako aj kresťan, už som bol dlhšie kresťanom, bol som obrátený a napriek tomu prišla do nášho života s manželkou situácia, kedy lekári povedali, že manželka nemôže otehotnieť. Že nemôžeme mať deti. A ja som volal na Boha a povedal som mu, že veď ty si Boh, si živý, vieš proste dať život. Prečo mi nedáš dieťa? A vtedy mi Boh povedal, že ja sa oslavím, kedy chcem a ako chcem. A presne mi ukázal neskôr veci, znamenia, že čo sa musí stať a v tom bode, keď toto všetko sa naplní, ty už budeš mať dieťa. A jedna z tých vecí bola, že my sme stavali zborovú budovu a Boh mi povedal, že keď bude prvá bohoslužba a budete tam stáť, už nebudete dvaja, ale budete traja. A ako sa blížil ten čas, stále manželka nebola tehotná, my sme začali sa postiť za cirkev, mali sme rôzne boje a zrazu manželka nedostala svoje dni, tak som vravil, tak začni už jesť, lebo proste už asi a nemáš ani krv, nemáš živiny. A vtedy nejak ma napadlo, že tak zrobme test. A manželka išla a vyšla a povedala,
že je tehotná. Teda Boh to, čo povie, vie splniť a vie aj naplniť túžby svojich detí. Vie požehnať, vie uzdraviť, vie vytrhnúť z chudoby. Prečo? Lebo je živý. Čiže Boh má odpoveď na akúkoľvek otázku v ľudskom živote, na akýkoľvek problém, ak príde nejaká zlá situácia, ak príde niečo, s čím si človek nevie dať rady, tak Boh sa prejaví. Napríklad aj toto, že ste nemohli otehotnieť. To veľmi veľa ľudí s tým bojuje napríklad. Veľmi veľa ľudí s tým bojuje, preto som aj rád, že môžem povedať toto svedectvo. A Boh vie zasiahnuť do akékoľvek situácie. Je neobmedzený? Je veľmi neobmedzený. Veľakrát napríklad s manželkou sa nastala taká ťažká situácia, sme si kľakli k posteli, dvaja sme sa modlili a do 2 týždňov prišla odpoveď. Že niekedy to nie je hneď, niekedy to trvá dlhšie, ale Boh odpovedá, lebo je živý. A je živý Boh. Tak prečo by sme s tým nechceli žiť? Prečo by sme s takýmto Bohom nechceli mať vzťah? Ja neviem prečo, ja chcem. Lebo žiť s Bohom je lepšie ako žiť bez Boha. A myslím si, že tie benefity z toho, alebo by som povedal, to, čo Boh má pre nás pripravené, s neviem ani predstaviť. A je to úžasné. A ja by som to prial každému, aby to zažil, lebo sú dvere otvorené. A treba vojsť, kým sú otvorené, lebo nebudú vždy otvorené. Treba to využiť. Priatelia, ja pevne verím, že Boh má pre každého jedného z nás, aj pre každého jedného z vás veľký plán. A teraz je na nás, či ho nejakým spôsobom spoznáme, alebo nie. Dajte Bohu šancu a ak možno sa vás dotkli slova tejto relácie a povedali ste si, že ja chcem dať Bohu šancu, alebo chcem, aby sa Boh prejavoval aj v mojom živote, neváhajte nás kontaktovať na náš mail info@20minutovka.sk. My vám veľmi radi pomôžeme, budeme sa s vami modliť a nasmerujeme vás možno v ďalších krokoch vášho kresťanského života. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas. A ja ďakujem, že som tu mohol byť. A pevne verím, že sme nejakým spôsobom presvedčili, alebo ani nie presvedčili, ale že sme nejakým spôsobom poukázali na to, že Boh nie je mŕtvý, ale je živý. Áno. Ďakujem ešte raz a chcem všetkým odkázať, Boh je živý. Sme radi, že aj vďaka 20 minútovke ľudia poznávajú Boha, sú uzdravovaní a majú menené ľudské životy. A je to možné len vďaka tomu, že naše relácie podporujete, šírite a zdieľate a tak sa dostanú presne tam, kde sa majú dostať. Dajte Boha na prvé miesto a on vás dá na tie miesta, o ktorých ste aj nesnívali. Nezabúdajte, tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.